Ahojte všetci, vítejte v Stane Európa, na debate Café Európa. Keďže máme 50 minút len a troch veľmi zaujímavých hostí a ešte o to zaujímavejšiu tému, tak hneď sa na to pustíme, ja vám ich predstavím. A vedľa mňa z ľavej strany Jaro Naď, bezpečnostný analytik zo Slovenského inštitútu pre bezpečnostnú politiku. Vedľa neho Alexander Duleba, šéf spoločnosti pre zahraničnú politiku, náš popredný analytik o Ukrajine. A z mojej pravej strany Juraj Smatana, učiteľ histórie, znalec konšpiračných proruských webov. Čiže budeme sa mať o čom rozprávať, tak ako nad Stanom Európa, tak nad celou Európou teraz visí mrak, z ktorého možno zaprší, možno nezaprší. Keď sa vlastne robila táto téma, médiá ako zbraň, môže ruská propaganda rozložiť Európu, tak ešte sme nevedeli, ako dopadne referendum v Británii o odchode z Únie, nakoniec to prešlo. Čiže moja hneď prvá otázka je vlastne aktuálna, že či Brexit a odchod Británie z Únie je niečo, čo hrá do karát Putinovi a aké to môže mať následky. Čiže možno môžeme začať so Sašom Dulebom. Ďakujem organizátorom za pozvanie aj za túto otázku. Viem, že je dosť náročné počúvať nejaké ťažké analýzy ako na festivale, kde znie nádherná hudba. Napriek tomu, ak teda dovolíte a vydržíte, tak pár viet. Podľa môjho názoru Rusko začalo, alebo cieľ ruskej zahraničnej politiky, že potrebujeme oslabiť Európsku úniu a NATO, ja datujem do obdobia roku 2006-2007. Bolo to obdobie, keď v podstate Putin po takom období 7 rokov, keď sa snažil dostať Rusko späť do hry, do európskej politiky. A hlavne, podľa mňa, pre pochopenie ruskej zahraničnej politiky je dôležité vedieť tú traumu, ktorú prežili po roku 99, keď sa na to rozhodlo použiť vojenskú silu v Juhoslávii, bez toho, aby sa vlastne Rusov spýtali na to, čo si o tom myslia. Bola to obrovská trauma a šok, ktorá je veľmi dôležitá pre pochopenie toho rozmýšľania v tej zahraničnej politike. Lebo vlastne 300 rokov Rusko bolo súčasťou všetkých vojen a konfliktov v Európe. Či bolo na jednej, na druhej strane, alebo boli mierové kongresy v 19. storočí, 18., kde vlastne Rusi, či boli súčasťou vojny, neboli, boli súčasťou prijímania rozhodnutí. Čiže pre nich to bol veľký šok. Celá tá zahraničná politika Putina bola nasmerovaná na to vrátiť Rusko späť. No a on sa o to snažil svojím spôsobom. Najprv bolo veľké zblíženie s Georgeom W. Bushom po vlastne teroristickom útoku na dvojičky, kde jednoducho George Bush sľúbil Putinovi svojho času, že my vás vrátime späť, že Rusko bude partnerom NATO pri rozhodovaní o európskych veciach, aby sa neopakovala Juhoslávia v zmysle toho, že budú mimo prijímania rozhodnutí. No a potom, samozrejme, toto skončilo v Iraku v roku 2003, keď znovu vlastne došlo k rozkolu, ale vznikla iný projekt pre Putina, Schröder-Chirac, mierová os. Čiže vlastne bolo nejaké obdobie, keď Putin sa snažil cez dohodu s veľkými lídrami, s Bushom, Chiracom, Schröderom, vrátiť Rusko kvázi späť do toho, čo Rusi majú tej svojej mentálnej mape, že my sme súčasť prijímania rozhodnutí. Toto ale skončilo v roku 2005-2006 z viacerých dôvodov. Farebné revolúcie, neporozumenie v súvislosti s Gazpromom, s jeho záujmami na európskom trhu, keď on nevedel pochopiť, že Chirac a Schröder nevedia vybaviť výnimky a podobné veci. No a vtedy vlastne došlo, a vtedy skončil veľký projekt tých spoločných priestorov, lebo mali sme spoločný projekt s Ruskom. Hej. Ja len hovorím, nie je to jednoduché pre pochopenie toho Brexitu a pre pochopenie toho, prečo je v záujme Ruska, prečo Rusko už dlhodobo od roku 2007, podľa môjho názoru, kde to Putin oficiálne oznámil v Mníchove na bezpečnostnej konferencii, že jednoducho vychádzame z dohôd o bezpečnosti, ktoré vznikli po konci studenej vojny. Nemáme záujem na silnom NATO, nemáme záujem na silnej Európskej únii. Čiže ten cieľ sa zrodil tam. To, že teraz máme, že súčasťou tej politiky sa stala propaganda, veľmi perfektne pripravené, lebo to skutočne, keď to človek proste sleduje, je to výborne pripravené, je to súčasť vlastne politiky, ako oslabiť Európsku úniu, ako oslabiť NATO.
Vidíme to až po Ukrajine. Hej, dlhé roky sme vlastne si nevšímali, že toto je cieľ ruskej zahraničnej politiky. Vidíme to vlastne až teraz. A v tomto zmysle áno, Brexit, ktorý oslabuje Európsku úniu, je v súlade s týmto cieľom. Je to starý cieľ. Nie je to nový cieľ. Len jednoducho je viditeľný až teraz. Hej. Čiže toľko by som na úvod povedal k tomu, že áno, Brexit je v súlade. Jaronáč, možno by som to trochu posunul ďalej. Americký historik Timothy Snyder v súvislosti s Ukrajinou alebo kríze na Ukrajine hovorí, že to je len jedna kapitola z väčšieho príbehu a ten príbeh je naozaj to rozloženie tej Európy. Je to prehnané, alebo aj ty to vidíš až tak dramaticky? Nie je to prehnané a nevidím to dramaticky. V prvom rade chcem poďakovať organizátorom za zorganizovanie pohody a zastúpenie Európskej komisie za to, že zorganizovala túto diskusiu veľmi dobrú. Ďakujem vám, že ste prišli sem. K tvojej otázke. V prvom rade Putin z môjho pohľadu je čistým produktom a reliktom studenej vojny. Je to bývalý dôstojník KGB, to asi mnohí ľudia vedia. Pravdepodobne podplukovník, aj keď niektorí hovoria, že klame a že bol iba majorom. To je jedno. Bol naučený na istý životný štýl, bol naučený na isté reálie, ktoré vo svete existovali a tie mu začiatkom 90. a v priebehu 90. rokov jednoducho chýbali v Ruskej federácii. A snaží sa dostať tam naspäť, kde jednoducho tá pozícia jeho ako agenta KGB, ako vysokopostaveného dôstojníka, ako človeka, ktorý pôsobil v Nemecku a vykonával tam špionážne úlohy. Jednoducho toto sa mu páčilo a to zrazu nebolo, lebo v tom období jednoducho Rusko bolo v úpadku. Dnes má proti sebe nie iba jedného nepriateľa, na ktorého bol naučený, to znamená Spojené štáty americké, ale dnes má proti sebe Európsku úniu. Najväčší ekonomický trh na svete, 500 miliónov ľudí, jednoducho voľný pohyb ľudí, tovaru, služieb, niečo, čo výborne funguje a on nedokáže ovládať jednotlivé krajiny tak, ako by chcel. On by strašne rád ovládal Slovensko samostatne cez nejakých svojich nastavených, povedzme, spolupracovníkov alebo podporovateľov, alebo Českú republiku, Maďarsko. Jednoducho on musí hovoriť s Európskou úniou a čím je viac Európska únia zlikvidovaná, čím je viac, alebo likvidovaná, tým je pre ňo lepšie. To, že Briti zrealizovali tak referendum, ako teda bolo a že tesne ľudia hlasovali z nevedomosti, dovolím si povedať, za odchod z Európskej únie, tak tomu samozrejme mimoriadne vyhovuje a on bude robiť všetko preto, aby ďalšie krajiny takéto referenda robili. K Ukrajine jednou vetou, ono to nie je ani prvý príbeh. Samozrejme, nezabudneme na to, čo urobil v Gruzínsku, nezabudneme na to, čo urobila Ruská federácia v Estónsku s masívnym kybernetickým útokom, ktorý mal výrazný dopad na nemocnice, na banky, na štátnu správu, na bežný život ľudí. A jednoducho nezabudneme na to, čo sa deje dneska v Podnestersku, to znamená pri Moldavsku. To sú všetko veci, s ktorými on žije, ktoré on nejakým spôsobom podporuje a bude chcieť ísť ďalej. A z tohto hľadiska, posledná veta, sa vôbec nečudujem tomu, že dnes krajiny Pobaltia alebo Poľska jednoducho sa obávajú, čo môže nastať ďalej a preto volajú svojich spojencov v NATO a v Európskej únii, aby im pomohli, aby spoločne nastavili nejaký mentálny múr voči tomu, čo sa deje z Moskvy. Dávam ti priestor. Potom ešte taká malá podotázka k tomu. Všetci vieme teda, že Rusko podporuje, dostal napríklad do Lepenova, jej strana dostala pôžičku 12 miliónov dolárov, majú veľmi blízke vzťahy s maďarským Jobbikom, s gréckou Syrizou, alebo dokonca s Golden Dawn. Čiže radikálne síly, buď na ľavej alebo pravej strane, sú veľmi, veľmi obľúbené v Kremli. A paralelne s tým sa Kreml štilizuje do nejakého najväčšieho bojovníka proti fašizmu. Čiže mňa by ešte ako keby zaujímala ten potom, čím to je, že im sa darí ako keby na jednej strane podrývať Európsku úniu, hovoriť alebo šíriť o nej rôzne blúdy, aká je zlá, ako nefunguje a tak ďalej, ako oni jediní sú ochrancami jedinej tej správnej konzervatívnej kultúry a zároveň spolupracujú s ľuďmi, ktorí absolútne nemajú radi demokraciu, nemajú radi slobodné voľby, najradšej by tu zaviedli fašizmus a nejakú tvrdú silu diktatúry. To, že z kremelskej strany dochádza k vedomej a systematickej podpore rôznych extremistických hnutí, v podstate bez ohľadu na ich zafarbenie, dôležité je, aby boli extrémistické, aby boli protieurópske a aby mali aspoň nejakú základnú sympatiu ku Kremlu. Hej. Toto je nesporná vec, pretože inak by vlastne nebolo možné vysvetliť úplne iracionálne kombinácie týchto extrémistov. Pred časom
keď sa veľmi účinne propagandisticky využil reálny problém, pretože v propagande sa vždycky využívajú reálne problémy, to možno treba povedať úplne na začiatok, že my keď tu budeme hovoriť o všelijakých zákernostiach a trikoch informačnej vojny, to neznamená, že veci, ktoré na nás kritizujú, nie sú pravdivé. Pretože my máme reálny problém s utečencami, máme reálny problém s korupciou, máme reálny problém, povedzme, s férovosťou médií, máme reálny problém s vplyvom oligarchov a podobné záležitosti. Ale to neznamená, že teraz, keď to bude niekto nafukovať a zneužívať a posúvať svojím smerom, že sa máme tváriť, že to je nejaká konštruktívna alebo akákoľvek kritika. Takže došlo tu k situácii, kedy v Gabčíkove pred tým utečeneckým táborom súčasne demonstrovala Kotlebová ľudová strana Naše Slovensko s maďarským hnutím 64 žup, čo boli vlastne genetickí nepriatelia, pretože jedni na základe revízie Trianonu si robia nároky na Felvidek a druhí zase vykreslovali Maďarov ako nejakých živočišných nepriateľov slovanstva. A títo sa stretli v Gabčíkove pod spoločným transparentom Stop fašizmu. Pričom tí naši náckovia ešte z minulej sezóny majú kerky so svastikami na krku vytetované a oni teraz stoja pred cedulou Stop fašizmu Európskej únie alebo niečo takéto. Takže tam na tomto najlepšie vidieť. Zajedno ten ruský vplyv alebo ten kremelský vplyv, pretože čokoľvek, čo Moskva propagandisticky robí, tak prezlieka za boj proti fašizmu. To je možno nepochopenie nášho priestoru. Na území bývalého sovietského zväzu to vynikajúco funguje, pretože sa tam rozrezonovávajú také staré vrstvy, ktoré boli vytvorené už pred desiatkami a desiatkami rokov. Ako povedal ruský spisovateľ, myslím, že to bol Sorokin, ale nie som si teraz istý, tak, že vlastne všetci pochovali svojich mŕtvych z druhej svetovej vojny, ale súčasné Rusko stále núti týchto mŕtvych ľudí pochodovať v nových a nových vojnách. A všimnite si, že v tomto... Ja by som len doplnil, že v Rusku je dokonca zakázané spochybňovať výsledky druhej, alebo teda veľkej vlasteneckej vojny. Ten výrok bol Gluchovského, a pre nás je ťažko predstaviteľné, aký silný je tento narratív, toto využívanie vlastne takého interpretačného rámca víťazstva nad fašizmom v súčasnom Rusku. A falošnosť tohto obrazu sveta vidieť na tom, že sa nepretržite používa vlastne tá polarita studenej vojny. Ja keď diskutujem s trollmi a na internete a trávim tým desiatky hodín času, tak pravidelne, keď upozorním na nejaký problém Kremla alebo súčasného Ruska alebo Putina, tak okamžite nasleduje reakcia, ty si platený Američanmi, si strčený v istých častiach tela Baracka Obamu a podobné veci. Pričom je to absolútny nezmysel, pretože súčasná, to je dedičstvo studenej vojny, táto bipolarita dvoch superveľmocí. Ale Rusko dnes nie je v pozícii superveľmocí, má síce jadrové zbrane, ale máme tu Čínu, máme tu Európsku úniu, máme tu množstvo iných významných štátov a toto prenesenie schém studenej vojny je typickým znakom tej súčasnej propagandy. To je dobré, že si sa vrátil do minulosti, lebo ešte chcem pri tebe ostať pri ďalšej otázke. Čo je možno najviac zaražajúce na tom, prečo sa tu teraz rozprávame o propagande a o tom, aká je účinná, ako funguje a že ako je musíme čeliť, ako sa voči nej brániť, tak najväčší paradox je ten, že vôbec nie je nová. V podstate tá podoba, ako voči nej čelíme, je takmer identická, ako fungovala v roku 68, keď čo predchádzalo vlastne invazii sovietských vojsk do Československa. V roku 1967 zverejnil ruský časopis Žurnalist mediálny zákon z Československa, ktorý zaručoval absolútnu slobodu slova, alebo teda absolútnu, na tie pomery to bolo veľmi revolučné a v podstate bola garantovaná sloboda slova. A keď toto sa stalo, keď toto videli v Moskve, inteligencia tak sa potešila, aha, zavanuli akože dobré časy v Prahe, že hádam to dorazí aj sem do Moskvy. Ale keď to zbadalo ruské politbíro, čo sa deje, okamžite samozrejme odvolali vedenie toho časopisu. A keď si zoberieme analýzy a prepisy rozhovorov medzi Dubčekom a Brežnevom, tak toho, čo sa najviac obávalo ruské vedenie, čo sa deje v Československu, tak bolo to, čo sa deje v médiách. Keď videli, že zrazu sa tu rodia slobodné médiá, tak sa toho zlakli a okamžite na to zareagovali. A zareagovali na to tak, že sem poslali tanky. Tanky proti slovám. Čiže už vtedy bolo vidno, že slova, pravda a fakty majú veľkú silu a toho sa vždy Moskva najviac bála. A je to veľmi, veľmi podobné aj s tým, čo sa deje teraz. Čiže čím to je, že napriek tomu, že my máme historickú skúsenosť, že
Mali sme tu sovietskú inváziu, nemali sme tu žiadnych Američanov, nikto nás tu neokupoval zo západu, tak šíria sa tu protizápadné všelijaké pamflety, ale na to, že tu reálne sme mali proste 10 000 vojakov, reálne nám zobrali 10 ročia slobody, tak o tomto, ako keby to neexistovalo. Skutočne súčasná propaganda nie je nová ničím, okrem použitých technológií. To, že sa zrazu používajú sociálne siete a že sa používajú, ja neviem, GIFy alebo nejaké internetové animácie, to je jediná nová vec, ale nezmenila sa ľudská psychika, ktorá od praveku vlastne zostáva s veľmi malými zmenami. A nezmenili sa ani tie základné schémy, tie základné príbehy, s ktorými propaganda pracuje. Tam to ide ešte hlbšie než k nejakému roku 68. My môžeme v súčasnosti identifikovať schémy, ktoré boli používané už v 19. storočí v dobe národného obrodenia, vyzývanie k spojenectvu medzi Slovanmi a k tomu, že slavianstvo, že tým, že sme Slovania, máme nejakú strašne silnú vzájomnú väzbu. Toto je typické pre tento druh propagandy. Ja sa vždycky tých trolov, ktorí týmto argumentujú, pýtam, že OK, fajn, však som Slován, mám k tomu veľmi blízko, ale prečo mi vždycky ponúkate, aby som sa primkol k tomu mocnému ruskému dubisku? Prečo ja chcem byť Slovan na báze spolupráce s Poliakmi, Čechmi, to sú predsa Ukrajincami dokonca, to sú mi oveľa bližší západní alebo východní Slovania, než povedzme Rusko, ktoré má úplne inú históriu aj náboženskú a podobne. Čiže tam tie schémy sa prenášajú s dlhodobou zotrvačnosťou. A súčasné vedenie Kremla žiaľ siahlo k vrstvám, ktoré boli indoktrinované do ich vlastného obyvateľstva ešte v dobe ždanovskej stalinskej propagandy. Zlý západ, ktorý na nás nepretržite útočí, schéma Napoleon, Hitler a súčasné vedenie Európskej únie. Je to neuveriteľne smiešné, pretože reálne vieme, aké sú sily a motívy západu. Oni nás vnímajú ako agresorov, ktorí sa pripravujú na útok na Rusko, čo je totálne smiešné pri porovnaní vojenských síl. Ale keď som nad tým rozmýšľal, prečo to vlastne robia, tak som našiel iba jeden jediný motív a experti môžu potvrdiť alebo vyvrátiť. Ako náhle niekde je v tesnom kontakte liberálna demokracia a nechcem povedať totalitný, pretože súčasné Rusko nie je stále ešte totalitný štát, ale povedzme silne autoritatívny režim, tak samotný tento kontakt ohrozuje zotrvanie toho autoritára pri moci. A Ukrajina nenáhodou sa stala tou rozbuškou, pretože tá mala najužší, najintenzívnejší kontakt so Západom, to sú 100 000 Ukrajincov, ktoré mali každodenný kontakt s Európskou úniou, chodili tam pracovať na stavbách a podobne a vracali sa domov a prinášali, ako to tam naozaj vyzerá, ako by sme si to tu mohli zorganizovať. A to, ako náhle by došlo k asociačnej dohode Ukrajiny, čo není nič zvláštne, to má aj, tuším, štáty Magribu v Severnej Afrike majú asociačnú dohodu s Európskou úniou, to nie je vstup do EÚ. Ako náhle by došlo k asociovaniu Ukrajiny, kde nábožensky, historicky, jazykovo to už je v podstate predmostie Ruska, tak v ten moment by sa vlastne začali šíriť veľmi silné tendencie v samotnom Putinovom voličstve a v obyvateľstve Ruska smerom k radikálnym zmenám. Čiže z princípu, ak sa chce udržať pri moci autoritár, nechcem povedať diktátor, tak mu nezostáva nič iné, než aktívne podvracať demokratický blok. Nemá inú možnosť. Spomenulo sa tu na to, Jaromír, možno pre teba najlepšie, keď zodpovieš. Teraz práve prebieha summit NATO vo Varšave a jedna z najväčších správ je symbolické posilnenie vlastne pobaltských krajín a Polska o nejakých 1000 jednotiek. V každej krajine Rusi to vykresľujú ako obrovskú hrozbu, ako provokácia NATO, ako teraz jej musia čeliť. Je to tak? Je to správne? Majú sa Rusi dôvod báť? Popri tom vzniká protiraketový dážnik v Rumunsku, v Polsku? Dve samostatné otázky. Prvá otázka je posilnenie východnej hranice Severoatlantickej aliancie. Čísla sú veci, proti ktorým sa ťažko argumentuje, lebo sú to fakty. Západný vojenský sektor Ruskej federácie, ktorý je práve určený ako vojenské jednotky a takzvané vojenské spôsobilosti, alebo jednoducho ľudia a technika, ktorí sú na západnej strane Ruskej federácie v blízkosti členských krajín NATO, majú dnes, podľa oficiálnych údajov, ktoré poskytla Ruská federácia, cirka 400 000 vojakov. K tomu, po tom, čo sa oznámilo, že NATO tam vysiela navyše ďalších 5 000 vojakov do tej oblasti, tak Rusi oznámili, že tam vysielajú 20 000. Čiže hovoríme dneska cirka 420 000. Na hranici
druhej, to znamená našej hranici NATO, Poliaci majú na východnej časti 40 000 vojakov a Balti asi 20 000, to znamená 60 000 plus 5 navýšených teraz, čiže 65. Čiže jednoduché čísla, porovnajme krajiny NATO na východnej hranici 65 000 a za hranicou 420 000. Môžeme sa baviť o tom, kto koho ohrozuje a kto má sa, koho mať pred kým strach. Môžeme sa baviť o tom, aké historické skúsenosti má Poľsko a Pobaltie s Ruskou federáciou. Protiraketový dážnik. Diskusia začala pred viac ako 10 rokmi, kde Rusi boli nielen, že aby zavolaní, aby diskutovali s NATO o tomto dážniku, oni dokonca boli zavolaní na to, aby spoločne technicky vybudovali tento dážnik a ešte navyše k tomu, aby neustále 24 hodín denne, 7 dní v týždni sa zúčastňovali riadenia tohto dážnika priamo v riadiacom centre NATO s tým cieľom, aby sa ochránilo územie celej Európy, vrátane časti Ruska, musím povedať, celej Európy a Spojených štátov a Kanady pred prípadným ojedinelým útokom balistické rakety, ktorá môže mať jadrovú hlavicu, ktorý by prichádzal primárne z oblasti Blízkeho východu alebo zo Severnej Kórey. Rusko dlhodobo s tým súhlasilo, zúčastňovali sa rokovaní, ja som sa sám zúčastnil tých rokovaní, viem, aké boli ich pozície. Až po summit v Lisabone, kde dokonca vtedajší prezident Medvedev podpísal dohodu, že na tom budú participovať. Len potom sa vrátil Putin a jednoducho nemal záujem ukazovať pred domácim publikom, že on spolupracuje s NATO, veď NATO je predsa najväčší nepriateľ a začal komunikovať úplne inú story ohľadom tohto raketového dážnika. A dnes hovoria, že to je vlastne problém, lebo že naťaci robia niečo, Američania robia niečo, čo môže ublížiť Ruskej federácii, čo môže byť útočného charakteru a tak ďalej. Čo je nonsens, ten dážnik jednoducho fyzicky, ako technologicky nedokáže to obrovské množstvo raket, ktoré má Ruská federácia k dispozícii, zastaviť. Jednoducho to fyzicky, technologicky nie je možné. On môže naozaj v istej, nechcem to hovoriť detaily, ale v jednom čase môže iba niekoľko jednotlivých hlavíc zostreliť a nie, povedzme, stovky až tisíce, ktoré má dispozície Ruská federácia. To samo o sebe dokazuje, že táto vec je zbytočná. Takáto diskusia, takéto nejaké vyostrovanie pozícií. A zároveň som presvedčený o tom, že ani to k ničomu nevedie tieto diskusie, len kvôli to, len k tomu, aby sa nejakým spôsobom burcoval ten domáci volič Ruskej federácii, lebo ten musí vidieť toho nepriateľa a Putinu toho nepriateľa v podobe Západu, NATO, Američanov, ale aj Európskej únie, alebo moslimov, alebo homosexuálov, alebo neviem koho všetkého. Jednoducho on toho nepriateľa musí vytvárať a pritom realita vieme dobre všetci, že je úplne iná. Syndrom obliehanej pevnosti, čo si spomenul, je jedna z najväčších taktík Kremľa, keď máme doma krízu, tak rozohneme nejakú krízu v zahraničí. Taká malá prognostická otázka pre Sašu Dulebu. Blížia sa parlamentné voľby v Rusku. Nebudú veľmi významné, veď v podstate, kto z vás kedy počul o nejakých politických stranách v Rusku, oni tam síce sú, majú tam aj dumový parlament, ale v podstate o čom rozhodujú? V podstate o ničom. Ale napriek tomu bude musieť byť vytvorená nejaká kampaň. O rok neskôr budú ešte dôležitejšie prezidentské voľby, čiže môžeme očakávať, že po Ukrajine, po nejakej invazii v Sýrii pripravia Rusi ďalšie nejaké prekvapenie pre nás? Ešte k tomu ruskému systému, aby to bolo také, keď sme sa o tom bavili, či to je autoritatívny, alebo aký to je systém, tak je to superprezidentský systém. Superprezidentský systém spočíva v tom, že podľa ruskej ústavy prezident môže vydávať dekrety. Dekrety, v momente, keď ich prezident podpíše, sú právoplatnou normou všeobecne platnou na území celej Ruskej federácie. Čiže je to vlastne zdroj legislatívy. Ako máme rôzne politické systémy, povedzme aj Spojených štátov amerických, prezidentský systém vo Francúzsku a podobne, ale nikde prezident nie je zdrojom legislatívy. Čiže tým, že vlastne prezident produkuje legislatívu, ten parlament je marginalizovaný. On vlastne neslúži v tom systéme na to, aby jednoducho produkoval nejaké koalície, nejaké dohody. Čiže strany sú dosť marginalizované. No a podľa môjho názoru, to, čo máme teraz tam, tak je tam jedna dominantná strana, jednotné Rusko. Ja by som vám chcel pripomenúť, že treba si pochopiť, kedy vznikla a ako vznikla. Lebo to bolo veľmi, veľmi zaujímavé. Podľa môjho názoru, jediná reálna nekomunistická opozícia v Rusku, opozícia voči Jelcinovi, ešte sa sformovala v druhej polovici 90. rokov a ona sa sformovala zo šéfov tých oblastí subjektov Ruskej federácie. To sú republiky, 21 republik, zbytok sú kraje a oblasti. Jelcin umožnil slobodné priame voľby týchto gubernátorov, tak to ich nazvime pracovne,
A horná komora ruského parlamentu, to sú regióny. Čiže oni odrazu získali v druhej polovici 90. rokoch reálny mandát politický a stretávali sa spolu v Moskve, v hornej komore parlamentu. A vtedy primákov, bývalý prezident Tatarstanu Šajmiev, oni prišli s nápadom, že teda stačilo Jelcina, stačilo Kremeľ, lebo to už bolo skutočne také oligarchické uskupenie, keď sa v pondelok ráno vždy stretol Jelcin, 8 oligarchovia, ktorí na čele s Berezovským, ktorí kontrolovali 80% ekonomiky. Zasadnutie vlády bolo na ďalší deň a potom proste oni sa dohodli. To bola ukážkový učebnicový príklad fungovania oligarchie, ako v novej dobe to bolo Rusko koniec 90. rokov. Voči tomu vznikla opozícia Primakov, ktorého si osobne veľmi vážim, pretože ak by sa ma niekto pýta, že kto vymyslel zahraničnú politiku Ruskej federácie, tak to je pán zahraničná politika Ruskej federácie Evgeni Primakov, ktorý prišiel s konceptom multipolárneho vlastne sveta, inicioval vznik Šanghajskej organizácie pre spoluprácu, zbliženie a podobne. Nebudem to veľmi rozširovať, ale k tomu, že kde to Rusko teraz je a čo tie voľby vlastne znamenajú, to bola vlastne časť tvojej otázky. Čiže vtedy vznikla strana, ktorá sa volalo celá vlast, Rusko celá vlast a tečestvo vsia Rasia. No a to bola reálna opozícia. Lenže po 99. roku boli parlamentné voľby, Putin bol, on sa tak dostal vlastne do pozície toho, že sa stal takým miláčikom tej oligarchie, lebo on bol vybratý tou oligarchiou, aby potlačil práve Šajmieva, Primakova a celú túto stranu a donútil vlastne tú stranu, ktorú založili tí gubernátori, aby sa spojila s kremľovskou stranou Jednota. Tak vzniklo vlastne Jednotné Rusko, ktoré je dominantnou stranou, vlastne v minulom parlamente mali ústavnú väčšinu, len jedna strana. Hej. Teraz je to tak proste tesne, ale tam je Spravodlivé Rusko. Viete, Surkov, Vladislav Surkov, taký geniálny politechnológ, on vymyslel systém stran v Rusku už v autoritatívnom režime. Každá strana sa volá na konci Rusko. Jednotné Rusko, Spravodlivé Rusko, Pravé Rusko, ešte neviem, aké Rusko, že teda keď ľudia chcú mať pravicu, chcú mať ľavicu, chcú mať centristickú stranu, tak im ho dajme. Hej? A v podstate tá reálna opozícia, ktorá tá pravicová, zväz pravicových síl, ktoré ešte vlastne zbytky, nejaké jablko a tak ďalej, to bolo celé marginalizované. A v podstate Žirinovský je v ruskej politike od roku 1993 v momente, keď Jelcin zakázal 26 politických strán združených vo fronte národnej spásy, to je vlastne mix ľavice a nacionalizmu. Hej? No a Žirinovský je odvtedy tam. Čiže vlastne tie strany sú skutočne, ako oni neponúkajú reálny pohľad na to, aké sú politické preferencie vlastne týchto Rusov. Lebo ten systém funguje tak, že v podstate, ak chceš mať kariéru, musíš byť v tej správnej mládežníckej organizácii, to je Mladá garda alebo Naši. Ak chceš ísť ďalej, musíš ísť do strany Jednotné Rusko a potom máš prístup, ja neviem, môžeš robiť vo veľkej firme ropnej, energetickej, alebo máš proste zabezpečený nejaký kariérny rast. Čiže celý ten systém je pod takou stranickou kontrolou. Tým, že Putin získal to Jednotné Rusko, on už nemusel zneužívať tie dekrety. Ja len pripomeniem, že prvé dva dekrety prezidenta Putina, keď sa stal prezidentom v marci 2000, prvá milosť Jelcinovi a členom jeho rodiny, amnestia doživotná, a druhým dekretom, jedným dekretom, zrušil 1700 dekretov prezidenta Jelcina. Hej. A teraz si predstavte, že ste sudca v Rusku a teraz máte legislatívu vlastne prijatú parlamentom a máte proste dekrety prezidenta, ktoré sa vzájomne vlastne vylučujú a vy môžete interpretovať, nemáte jednotnú legislatívu, lebo keď hovoríme o právnom štáte, musíte mať zákon, ktorý má jeden výklad, môžu tam byť nejaké rozdiely, ale keď máte takýto mix, tak potom vám legislatíva, právny štát fungovať nemôže a jednoducho fungujú nepísané zákony. To, čo Rusi hovoria, že žijeme podľa pojmov, žiť pa paňatia. Hej? To znamená, neformálne autority sú kľúčové a celá proste táto hierarchia na konci vlastne je ten Putin. Čiže budú parlamentné voľby, prezidentské budú až 18. Nie budúci rok, ako sa povedal, až o 2 roky, 2018, a tam sú kľúčové prezidentské voľby.
Ako jednoznačne áno. Čiže držať pohromade takýto systém, ktorý je na nepísanej, na vlastne na, podľa nepísaných pravidel, tak to musí byť mocensky organizovaný, centralizovaný systém s veľkou úlohou tajných služieb, spravodajských služieb, ktoré musia monitorovať akokoľvek opozíciu. A samozrejme, že ľudia potrebujú legendu. Ten systém musí si urobiť legendu. A presne to, čo povedal Juraj Smatana, že boj s fašizmom. Veď oni nás považujú za fašistov. Máš proste iný názor, si fašista. Keď povieš Rusovi, že niekto je fašista, to je červené sukno, končí racionálne uvažovanie, zatemňuje sa myseľ a jednoducho racionálne argumenty nefungujú. Veď to sú fašisti. Hej? Dobre, že si použil slovo legenda, lebo to je možno dobrý príklad, že sám Putin je v podstate svojím spôsobom obeťou propagandy. Za Andropova, keď viedol KGB vymyslelo taký brutálne úspešný film 17 zastavení jary, kde vytvorili takého sovietskú verziu Jamesa Bonda, Maxima Otta von Štirlica, a stalo sa to veľmi úspešné. Keď sa to v Rusku vysielalo, alebo teda v terajšom sovietskom zväze, tak všetky ulice stíchli a všetci to sledovali. A v tom čase, keď to malo premiéru, mladý Putin to videl a rozhodol sa, že vstúpi do KGB, čiže dosť to sformovalo jeho budúcnosť. A s tým súvisí aj ďalšia vec, televízie a kontrola nad televíziami, že okrem toho, že prezidentskými dekretami zdeformoval ruskú spoločnosť a legislatívu, tak dostal veľmi rýchlo pod kontrolu televízie, prvý kanál, NTV. A hovoríme o televíziách, ktoré boli veľmi kritické, aj dokonca voči Jelcinovi. Napríklad, keď si spomenieme na prvú čečenskú vojnu, tak NTV mala vynikajúce informácie, mali skvelých reportérov, ktorí prinášali informácie priamo z frontu a veľmi kriticky sa vyjadrovali k vojne v Čečensku. A po nástupe Putina už niečo také nevidíme, že by nejaká veľká televízia s veľkým dosahom, že by v podstate niekto prišiel, vystúpil v televízii a mohol kritizovať Putina. To je v podstate úplne eliminovaná opozícia. Existuje tam, samozrejme, sú tam ostrovčeky deviácie, niečo ako malá televízia TV Došť, potom Rádio Echo Moskvy, ktoré je taký trošku paškvíl, lebo oni majú tu takú stratégiu, že 50-50, polovicu priestoru dáme opozičníkom, polovicu priestoru propagandistom, čiže ani tak, ani tak. Čiže veľmi dobre si uvedomujú silu tej televíznej propagandy. A okrem toho si uvedomili aj silu internetu, vidno to na Russia Today, na Sputniku, Sputnik už má českú verziu, a kopec iných serverov. Čiže otázka pre pána Smatanu, ako sa podľa vás, do akej miery sa im darí šíriť svoj narratív o tom, že spochybňovania Európy, spochybňovania Spojených štátov, spochybňovania NATO a hodnot, ktoré my zastávame? Myslím, že sú v tom veľmi úspešní, avšak treba možno poznamenať, že cieľom informačnej zložky hybridnej vojny nie je dlhodobo presvedčiť obyvateľstvo na území potenciálneho nepriateľa o svojej pravde. To sa ani nedá. Ako hovoril, myslím, nejaký Lord Ashton, že je možno malú skupinu ľudí klamať dlhodobo a veľkú skupinu ľudí klamať krátkodobo, ale nie je možné veľkú skupinu ľudí, 500 miliónov obyvateľov Európskej únie, klamať dlhodobo. To sa nedá. Tam ide len o skrátenie reakčnej doby. Obmedzenie tej reakčnej doby presnejšie, alebo jej predĺženie, aby som bol úplne presný. Toto bolo najlepšie vidieť v prípade ukrajinského konfliktu, kde za pomoci týchto informačných techník Západ nechytal vlak. Vždycky reagoval neskoro, obyvateľstvo, aj politici mali pochybnosti, či vlastne je nejaký problém, a keď už problém bol, či vlastne boli použité vojenské jednotky a tak ďalej. Čiže cieľom informačnej zložky hybridnej vojny nie je dlhodobo presvedčiť obyvateľstvo, ale spomaliť jeho reakčnú dobu. To je prvá vec. Druhá vec je tá, že odlišujú sa narratívy určené pre západné publikum a narratívy určené pre svoje vlastné publikum. Kým u nás nie je cieľom presvedčiť našich respondentov, že Rusko je dobré a my sme zlí, to by sa ani celkom by to nefungovalo, ale tu je cieľom spochybniť úplne všetko. To znamená, neverte politikom, neverte mimovládnym organizáciám, to je piata kolona, neverte médiám, to sú prestitútky, neverte firmám, to sú oligarchovia, neverte cirkvám, to sú manipulátori. Hej, takto do radu môžete zobrať všetky zložky občianskej spoločnosti, jednu inštitúciu po druhej, sú zlé, neverte, neverte, neverte. Niečo takýto narratív v ruskej televízii neuvidíte. Tam sú pevné inštitúcie, na ktoré sa dá spoľahnúť. Vodca,
prezident, ktorý je geniálny šachista, stratég, ktorého mysli sa odohrávajú kroky na 5, 7 alebo 15 ťahov dopredu. Tam je vertikála moci, ktorá má síce svoje nedostatky, ale je pevná a okolo nej sa tá Rosia proti tomu nepriateľovi zomkne. Hej, čiže tam sú dva odlišné narratívy a ak by sme sa dostali aj k tomu, že čo vlastne s tým robiť, tak jedna z najúčinnejších našich sebaobranných taktik by mala byť tá, že by sme brali a prekladali súčasnú televíznu ruskú propagandu a ukazovali ju našim obyvateľom, čo o nás hovoria. V tom prípade, keď sa napríklad zobral film o roku 68, kde nás vykreslovali ako fašistov, ktorí sa chceli pridať k západu a s gulometmi strieľali z Václavského námestia v Prahe na sovietských osloboditeľov, ako tamto bolo vidieť a nie náhodou odmietlo Rusko predať tento film Českej televízii, ktorá o to požiadala. V obmedzenej miere internetovej niečo takéto robí. Na chvíľku zastavím. Otázka možno pre vás. Spomenul si ten propagandistický dokument o 68. Ruská televízia ho odvysielala minulý rok, keď bolo výročie konca veľkej vlasteneckej vojny. V čase, keď tam vlastne prišiel náš premiér na návštevu do Moskvy ako jediný premiér Európskej únie a on ani slovom nespomenul, že mu taký dokument vadí. Moja teda otázka je, že keď sa bavíme o tom, ako čeliť ruskej propagande, nie je aj zodpovednosť našich politikov, že sa nevymedzia a nepovedia na rovinu, ako to je? Nie, napríklad vo výročnej správe Slovenskej informačnej služby je jedna veta o tom, že reagujeme na nejaké podnety týkajúce sa propagandy. A ako to je? Nemali by byť naši elitní politici vo vláde a elitné spravodajské zložky byť prvé, ktoré by mali proti tomu bojovať? To je aj sugestívna otázka, zároveň aj komplikovaná odpoveď. Keby som ti mal odpovedať jednoducho, tak poviem áno, mali. Chýbajú nám tu strategicky uvažujúci politici, ktorí vidia nad rámec štvoročného volebného obdobia. Chýbajú nám tomu ľudia, ktorí majú nejaké geopolitický pohľad na vec, ktorí dokážu úplne otvorene využívať svoju popularitu nie na to, aby počúvali hlas svojich podporovateľov a tá popularita im rástla, ale aby jednoducho nejakým spôsobom z tých ľudí, ktorí im dôverujú, aby ich nasmerovali, aby im povedali pravdu taká, aká je a využili tú popularitu na to, aby tí ľudia jednoducho pochopili pri diskusii s tými politikmi alebo pri počúvaní tých politikov, že jednoducho aké sú problémy ako im čeliť. To sa u nás nedeje, u nás drevivá väčšina politikov, žiaľ Bohu, pôsobí opačne. Jednoducho počúva hlas z ulice a nesnaží sa nejakým spôsobom, nechcem použiť ten výraz, ale už druhýkrát napadlo, asi už musím povedať, nie edukovať tých ľudí, ale prijímajú ten hlas a potom ako keby krivili tú politiku u nás ako na vnútropolitickej sfére. Myslíš, že majú v Slovenskej informačnej službe niekoho, kto sleduje ruskú propagandu? Druhá časť otázky je samozrejme spravodajské služby a samozrejme, že majú ľudí, ktorí sledujú ruskú propagandu, ale môžeme sa baviť naozaj dlhé hodiny, to by bola samostatná debata o tom, akým spôsobom funguje vojenské spravodajstvo, akým spôsobom funguje Slovenská informačná služba, koľko času, priestoru jednoducho majú na to, aby sledovali takéto otázky. Do akej miery aj tie výborné odpovede, ktoré nájdu, dokážu presadiť v tej štruktúre takým spôsobom, aby ten riaditeľ jednej alebo druhej spravodajskej inštitúcie to odovzdal tej oprávnenej osobe, čiže buď ministrovi obrany alebo premiérovi, aby ich dokázal presvedčiť o tom, že takáto je realita, toto s týmto musíme bojovať. V Českej republike predsa naše krajiny nie sú na toľko rozdielne a tam tá správa hodnotiaca zo strany Českej spravodajskej služby je úplne iná. Je plná konkrétnych prípadov o tom, ako sa manipuluje priestor zo strany Ruskej federácie, ale napríklad v Českej republike oveľa výraznejšie ako u nás aj zo strany Číny, ako sa dokážu dostať tieto krajiny pomocou rôznych operácií do politického priestoru, do ekonomického priestoru, do priestoru vysokých a stredných škôl. A to isté sa deje aj u nás, veď nerobme akože ilúzie. Jednoducho takýto problém u nás existuje. Možno úplne konkrétny jeden príklad, ako by sa to malo robiť, nám ukazuje Estonsko. Kým ostatné krajiny odôvodňujú, že my vieme o tých agentoch, ale my to nevyzradíme, aby sme ich boli schopní riadiť a manipulovať a preverbovať. Estonsko jednoducho začalo odsudzovať a publikovať všetkých agentov, nie, možno nie všetkých, ale značnú časť agentov, ktorú odchytia. To veľmi dôležité. V správe estonskej tajnej služby KAPO sú priamo vymenovaní ľudia na akých postoch aj s ich príbehom a odsúdení a zavretí. To je pravda úplná, s tým sa dá len súhlasiť, ale ešte som chcel k tomu dodať toľko, že pozrime sa na tie také širšie súvislosti. Na jednej strane premiér v žiadnom prípade nejakým spôsobom nekomunikuje to, že u nás je silná propaganda, spochybňuje to, že sa posilňuje východná hranica NATO. Na druhej strane zrazu sa dozvieme z takých ako
dobrých, dobre informovaných kruhov, ale nie oficiálne, že sem prišiel vrcholný predstaviteľ energetického podniku Ruskej federácie a Slovenská republika by zrazu mala zmeniť svoj názor na Nord Stream a jednoducho podporovať obchádzanie Ukrajiny plynom. Jednoducho to sú veci, ktoré s tým súvisia a vidím za tým primárne biznis, sekundárne politiku a do istej miery aj povedzme nejaké zahranično-politické ambície jednotlivcov. Saša, si naradil? No, najsamper k tomu dokumentárnemu filmu. Je pravda, že premiér sa ani nespýtal, ani sa k tomu nevyjadril. A bol v Moskve dvakrát. Bol v máji, vtedy, ak bolo to koniec oslav teda tej druhej svetovej vojny a potom ešte bol v júni na oficiálnej pracovnej ceste. Ani raz. Ale zas treba doplniť, že ministerstvo zahraničných vecí dalo protestnú notu a jednoducho vynútilo si akože odpoveď na túto protestnú notu. Takže nie je to úplne tak, že sme nikto nereagovali a nikto nereagoval, ale nie je tu ten rozdiel zase medzi premiérom Fico, zase minister zahraničných vecí a podobne. Čiže... No, škoda, že to nebol priamo minister Lajčák, ale bol to jeho hovorca. No, ale... Dobre, ale oficiálna nota bola zaslaná, na ktorú si museli proste reagovať. Čiže ako reagovali sme. Premiér Fico. Rok 2015 bol pre neho, teraz poviem trošku o ňom, ako ho ja vnímam, pretože samozrejme tá jeho retorika, sankcie áno, sankcie nie a podobne, Bruseli podpisuje doma, hovorí niečo iné. Ale ja neviem, možno, že sa mýlim, ale ja ho, snažím sa ho vnímať ako pragmatika. Hej. Ja ho beriem jeho proste výbavu, jeho tak ako on vníma ten svet a záujmy krajiny, pragmatika. Keď sme sa bavili o Nord Stream 2, ak by sa zrealizoval, náš štátny rozpočet by prišiel o 400 miliónov eur ročne na poplatkoch. Čiže ja chcem veriť, že náš premiér bojuje za 400 miliónov eur pre náš štátny rozpočet. Hej. Takto, ak sa takto pozrieme na to, čo robil v máji, keď bol so Zemanom, vlastne s prezidentom českým, tam akože, ako jediný dvaja. V júni tam bol a ponúkol vlastne Gazpromu, vtedy Deutsche Strom, k tomu Millerovi a podobne, že my vybudujeme East Stream, to je projekt, ktorý by vlastne ako umožňoval dodávky plynu zo západnej Európy na Balkán, lebo Balkán, Bulharsko napríklad, doteraz je absolútne závislé od tých dodávok z Ruska, nemá ani žiadny rezerv, nič, ale aj Srbsko má veľké problémy, čiže vlastne je dosť dôležité, aby, povedzme, je tu záujem náš EUStream udržať si tento tranzit a stať sa alternatívnou tepnou aj tranzit plynu teda zo západu dole, ale cez naše územie, lebo ratajú sa metre a objemy na našom území, za ktoré sa platí. Hej. Čiže chcem to vnímať takto. A podľa mňa, ja som presvedčený, aspoň možno, že sa mýlim, ale ten premiér náš to skutočne, jemu, on, ako jeho, povedzme, že nezaujímal nejaké ideové veci, okej? Okay? Idem do Moskvy, jediný, budú na mňa ukazovať v EU, že ja som jediný, ktorý tam šiel, fajn, bojujem za 400 miliónov eur. V júni ponúkam ako East Stream, ako projekt, ktorý vlastne bol úplne inak odkomunikovaný samotnou firmou, čiže on tam narobil veľký problém, lebo on ponúkol Rusom, že prepojme Turkish Stream s East Streamom a vlastne obídeme Ukrajinu. Čiže proti Ukrajine. Príde 4. septembra, keď Gazprom zverejní a plus 6 európskych firiem memorandum, že ideme stávať Nord Stream 2, premiér Fico vyhlási, je to zrada. Majú nás za idiotov. Príde tu Jaceňuk, predseda vlády, ja som v živote a sledujem tie slovensko-ukrajinské vzťahy, teda odkedy tie vzťahy existujú. Nejaké, nikdy som nevidel takú tlačovku, ako bola 10. septembra v Bratislave, kde Fico nadával na západoeurópanov, Jaceňuk nadával na Rusov, ale zhodli sa, lebo ich úplne akože spojil ten záujem v prípade Ukrajiny 2,5 miliardy amerických dolárov, tranzitné poplatky MI 400 do štátnych rozpočtov. Hej? Čiže on keď v júni robí to isté, čo urobia európske firmy v septembri, to nie je zrada. Ale keď to urobí niekto iný, to isté, on to považuje za zradu. Čiže ja to vnímam ako jednoznačný dôkaz takej rozpoltenosti alebo schizofrenie, nekonzistentnosti tej zahraničnej politiky. Ďalší príklad, takisto rok 2015, 12. decembra, dávame sťažnosť na Európsky súd kvôli rozhodnutiu o kvótach, ako pre rozdeľovanie migrantov, a 18. decembra žiadame solidaritu členských krajín EÚ proti Nord Stream 2. To je proste, keď to zoberiete a si to preanalizujete, len obdobie, vlastne rok 2015, to, čo vlastne on urobil. Ale chcem skončiť tým, že bohužiaľ
to, ako sa správa náš predseda vlády, zodpovedá vzorke väčšiny nášho obyvateľstva a čo si väčšina slovenských občanov myslí o záujmoch zahraničnej politiky. Bohužiaľ. Ocitujem tú rozpoltenosť a schizofréniu, krásne dokumentujú výsledky prieskumu z októbra 2014, kde 86% Slovákov, respondentov, uviedlo, Rusko nemá právo zasahovať do vnútorných vecí Ukrajiny. Ukrajina je samostatný štát, Ukrajinci majú právo si rozhodnúť, či chcú byť z EÚ alebo s kým. Čiže toto je 86% Slovákov si to myslí. Zároveň 74, ak ma pamäť neklame, nad 70 tesne, percent si myslí, že to nie je dôvod, že Rusi robia na Ukrajine to, čo robia, že by my sme vlastne jednoducho na to mali reagovať a mali by sme zmeniť politiku voči Rusku. Čiže tak, ako je schizofrenický náš premiér, tak je schizofrenická naša verejnosť. Takže neobvinujme len jeho. To bola brilantná mini-analýza a psychologická nášho národa a nášho premiéra. A máme bohužiaľ posledných 5 minút, tak keby niekto veľmi chcel, môže sa niečo opýtať? Mňa to mrzí, že už nemáme viac času, ale je tu ešte šanca na nejakú otázku? Ja by som vám aj podal alebo mikrofón, alebo kebyže prídete dopredu. Dobrý deň, ja by som sa chcel spýtať pána Dulebu, či si myslí alebo nemyslí, že či môže byť Edward Snowden nástrojom ruskej propagandy, nakoľko mu chcú po 2017 predĺžiť azyl. Ďakujem. A veľmi stručne priznám sa, necítim sa kvalifikovaný na toto odpovedať, nemám k tomu ani nejakú dobrú analýzu, aby som vám dal jednoznačnú odpoveď a nemám k tomu ani presné informácie, preto si to netrúfam. Možno, že Juraj... Možno tiež, ale len z toho, čo vlastne publikoval, myslím, šéf nemeckej tajnej služby, tak ten sa vyjadril pomerne tvrdo asi takým spôsobom, že aj keď pravdepodobne úvodným motívom Edwarda Snowdena nemusela byť nejaká spolupráca s Ruskom, ale v ten moment, ako náhle sa ocitol na pôde Ruska, tak v ten moment sa stal nástrojom ruských tajných služieb. Či chcel, alebo nechcel. A ešte to ale doložil tým, aby sme nedemonizovali, povedzme FSB, alebo kto ho to má teraz momentálne v páce, že toto by sa stalo v ktorejkoľvek inej krajine, keby dostali tento typ defektora. Jednoducho by ho spravodajsky vyťažili a naviazali ho existenčne na seba takým spôsobom, že by veľmi obmedzili možnosti jeho nejakého nezávislého správania. Čiže či to tak myslel od začiatku, alebo to s ním urobili, ale ten moment, ako náhle sa ocitol na pôde Ruskej federácie, tak sa stal človekom, ktorý je pod kontrolou služieb a ich propagandy. Či sa mu to páči, alebo nie. V podstate z Edwarda Snowdena sa stal taký veľký nešťastník, hrdina, ktorý sa štylizoval do bojovníka proti masovému sledovaniu. Takže je v krajine, kde teraz sa momentálne tento týždeň prezident Putin podpísal tzv. Protiteroristický balíček poslankyne Jarovej a ten okrem iného napríklad ukladá mobilným spoločnosťam, aby ukladali úplne všetky dáta za posledný pol rok a potom také tie metadáta za posledné 2 roky, úplne všetky dáta na svoje náklady, čo vyčíslili na obrovské miliardy rublov. A samozrejme, akože čo urobil Snowden, hej, napísal akože srdce revúci tweet na Twitteri, že akože není to dobré, je to zlé, ale vyznieva to hrozne donkichocky a smiešne, ako jeho otázka, keď mal Putin tú svoju reláciu naživo, kde mu dáva milióny ľudí otázky a zrazu sa tam objaví naživo Snowden a položí otázku Putinovi, že teda, že vidí potom škandál NSA, že Američania sledujú masovo globálne všetkých ľudí na svete, že či on by dopustil niečo také, aby niečo také bolo. A Putin povedal, nie, v žiadnom prípade my predsa niečo také nerobíme. Čiže jedna pripomienka, z hodovokonosti včera som pozeral film Vlastné dieťa internetu o Aaronovi Schwartzovi, ktorý v Amerike sa stal obeťou ako internetový aktivista v podstate a mladý génius, ktorý potom spáchal samovraždu pod tlakom úradov. A všimol som si zrazu pri istej citlivosti nastavenia senzorov, že dokeľu tie interview s Aaronom Schwartzom vlastne vedie Russia Today. A on tam protestuje proti tomu, ako NSA odpočúva a ako tie tajné služby zasahujú do súkromia obyvateľov. Všetko pravda, veď Aaron Schwartz bude ako rešpektovaný aktivista. Lenže Russia Today vlastne účelovo poskytovala priestor
kritike konania západných tajných služieb, pričom sa absolútne neinformovalo o tom, čo sa deje na pôde Ruskej federácie alebo napríklad v oblasti Číny. A tým pádom množstvo aj našich ľudí, ktorí bojujú za internetovú slobodu, majú ako démona číslo 1 NSA, do istej miery oprávnene, ale úplne slepá škvrna veľkého čínskeho firewallu alebo toho spôsobu manipulácie internetu aj médií, ktorý prebieha v súčasnej Ruskej federácii. Máme poslednú minútu do debaty, čiže veľmi, veľmi taká rýchla otázka pre vás všetkých, čo ste tu vedľa mňa. Aký je váš najobľúbenejší fake ruskej propagandy? A môžeme to zaradiť do dvoch kategórií. Kategória fun, zábavné, ale neškodné, a kategória veľmi nebezpečné. Veľmi nebezpečné by som, a to sa týka celého vysielania, existuje niečo, čo sa volá TV Zvezda v Rusku, a to je absolútny vrchol ruskej vojenskej propagandy, ktorá existuje. Tam človek si naozaj pozrie strašne veľa vecí, a to, čo bolo nebezpečné, tam naozaj bolo vymodelované, vymyslené bombardovanie škôlok zo strany Ukrajiny v Rusku a pochovávanie žijúcich ruských vojakov do hrobov a zasypávanie ich zeminou. To bolo niečo, čo bolo hrozné, ale malo to viac ako 15 000 zdieľaní na internete, čo som videl naposledy, a tak to bola, akože, to bola úplná hrôza. Ale boli aj vtipné momenty. Pamätám si asi pred rokom alebo rokom a pol, keď prišiel hoax o tom, ako úplne ide Ruská federácia zlikvidovať americký dolár tým, že vytvára také dvojhlavý... Projekt dvojhlavý orol. Dvojhlavý orol, jednoducho nová minca, 5-rublová, ktorá absolútne zničí americký dolár, a má sa to stať do pol roka. Ak čakám ešte, už meškajú 2 roky, ale možno, že to je len problém plánovania, takže možno, že sa to nejakým spôsobom ešte zlepší. Saša, ty máš nejaký obľúbený hoax? Ako ja nebudem hovoriť o tých zlých, lebo tak za najväčší, najhorší, ako je, považujem to narábanie s fašizmom. Hej? A týka sa to Ukrajiny, že to bol fašistický puč, že my sme fašisti, ako toto je niekde, kde podľa mňa to ide za hranu niečoho, ale je to veľmi nebezpečné. Mne sa veľmi páči jedna herečka z nejakého ruského divadla, ktorá bola usvedčená vlastne z provinčného divadla, ktorá vlastne bola nasnímaná v reportážach tých hlavných ruských televízií ako protestujúca v Odese v máji, keď akože došlo k tým udalostiam, ktorá bola zároveň na Donbase ako miestna občanka, ktorá jednoducho... No a ešte bola na Krymu, hlasovala v referende, a proste keď si porovnáte, je to veľmi talentovaná pani. Z toho potom pani, vznikol taký fake, ktorý šírili mnohí. Odesítka, Krymčanka, Dončanka. Obliekli ju do burky v Sýrii, čiže... dokonca. Takže bohužiaľ to musíme aj skončiť. Veľmi stručne, ťažko mi vyberať, ale pokiaľ vás táto téma zaujíma, tak máme facebookovú stránku Dezinformácie, hoaxi, propaganda, kde každý deň jeden až dva odhalené fejky zverejňujeme. Môj posledný taký obľúbený je na hlavných správach, čo je slovenský dezinformačný a propagandistický server, asi najčítanejší z tých slovenských, tak tam bola správa o tom, ako sa v Spojených štátoch amerických pripravuje vyhodenie Biblie z verejných knižníc, ale Korán tam zostane. Ja som len na to kopíroval také fotografie amerických prezidentov, ako prisahajú na Bibliu. Myslím, že za posledných 150 rokov každý jeden americký prezident prisahal na Bibliu, ale napriek tomu tých dobrých slovenských katolíkov, mnohí z nich čítajú tie hlavné správy, to tak úprimne poburilo, aká je skazená a nemravná a nekresťanská Amerika. Možno aj nášho premiéra to poburilo, tiež sa hlási teda, že katolík. Takže ďakujem veľmi pekne. Takže ďakujeme veľmi pekne za vašu účasť, ďakujem našim hosťom, že prišli, a mali sme takúto síce krátku, ale veľmi zaujímavú debatu, a ďakujem aj zastúpení Európskej komisii, že zorganizovala tento event. Užívajte si pohodu.